Dobré ránkovo spolok. Dobré jítro, dámové a pánové. Dneska máme 18.7.22 7.15. My začíname nový pracovný týždeň. No toto videjko je zhrnutie toho minulého týždňa, keďže som natáčal nejak extrémne. A to, čo som natočil, a keď som si to doma pozeral, tak to video nemalo ani hlavu, ani patu. Tak vám takto zhrniem skrátke, čo sa minulý týždeň stalo. Začneme asi tak. Čo sa týka práce, tak som viacej nerobil, ako robil. Som mal absolútnu pohodu, také letné tempo, žiadna naháňačka, stres, nič. Boli sme v Parme, tam sme vyložili kúsok, sme naložili a išli sme domov. No, čo sa týka cesty smerom tam, tak som zachytil na video taký moment. A bola to dopravná nehoda kamionu na Slovensku D2 pred Malackami. Bohužiaľ tá dopravná nehoda bola tragická, kde vodič kamionu neprežil. Úprimnú sústrasť pozostali bez ohľadu na to, že aká národnosť tom sedela. No, jedná sa hlavne o to, že večer si šúcham telefón, myslím, šúcham prstom hore dole Facebook a TV Markíza, čo má svoj internetový server tn.sk. Tam napísali: tragická dopravná nehoda, vodič kamionu zomrel, nejak takým, proste takým štýlom. Nabúral do strpových zvonidiel. No proste takým štýlom, takým predajným, devkárským štýlom napísané, aby prilákali čo najviac ľudí. Tak sa ku tomu vyjadrím, keďže som išiel okolo. Možno diaľnica bola uzavretá, ale ja už som prichádzal jedným druhom. A ten vodič kamionu bohužiaľ už bol vytiahnutý z kamionu, ležal pod plachtom pred auto. My bežní ľudia nie sme zvyknutí iba na takýto pohľad, iba nohy, ruky už tam trčali. OK, no jedná sa hlavne o to, že Markíza to vyfarbilo tak, ako neviem, čo by sa stalo. Poprvé, to auto nebolo rozbité natoľko, aby to bolo fatálne pre vodiča kamionu. Tak som predpokladal, neviem, nie som vyšetrovateľ ani nič podobné, to je len môj laický koment, upozorňujem na to, že tomu vodičovi sa musela stať nejaká príhoda, infarkt, alebo keby za bežných okolností natrká do tých zvodidiel, tak jak som videl to auto, tak to by nemal žiadne následky, keďže má len prednú masku svetla, proste predok dole v oblasti motora. Zlomený bol do jednotky. Či ani to moc ne.
takéto články, aby ovplyvnili masy ľudí, emocionálne hlavne. A potom sa tam v tých komentároch žerú ľudia medzi sebou, pravá, ľavá strana. Hej. Ja hovorím, že ja som svätý, niekedy je to tam taká dobrá ventilovačka, keď človek je frustrovaný, tak sa tam vybúri. Na jednu stránku je to dobré. Ale tak čo už narobíme, no nič. No, po ceste späť mi došiel z firmy na WhatsApp pošta. Mám to posielajú takto na WhatsApp na firmu, že firma musí poskytnúť moje údaje maďarským orgánom, lebo som sa dopustil dopravného priestupku 15.6.840 v Korméde. Som vošiel do zákazu, do 7,5 tonového zákazu na Sport Utce. A keď som sa pozeral na Google mapy, že ktorá to je, tak to je pri Tesku ulica. No, takže sa ja tam chodím do Teska, hej, lebo človek, ľudia sme aj my, tak tiež potrebujeme jesť a piť, neviem čo všetko, takisto ako máme svoje potreby a ľudia nás považujú za humusakov a neviem, či držte se vpravo, potom se držte vlevo. Bohužiaľ, jesť musíme aj my. Ja viem, že tak niekedy nevyzerám, že potrebujem jesť, ale tak čož nerobí nič. A chodia, nielen ja, ale od 90 metrech se veľa ľudí tam chodí nakupovať si, lebo je to popri hlavnej ceste, popri 86-ke, človek tam len odbočí, vzadu sa otočí a je tam miesto na 2 kamióny, kde si vybehnú nakúpiť. Proste väčšinou čerstvé pečivo, to je najväčší problém, si tam chodí nakupovať. A tomu policajtovi, alebo kto to poslal, to mi je jedno, prajem všetko najlepšie, aby sa ten kokot týždeň nenažral, lebo takto podlo zákerne poslať pozdrav domov sa to nerobí. No. Prajem mu žalúdočné problémy, aby týždeň sral ako kokot. Čo mám tomu povedať? Karma je zdravá a dúfam, že ho to dobehne toho psa maďarského jebaného. Takže ten nákup sa mi predraží o nejakých, neviem koľko možno, ale tie ich vyjebané forinty, možno 30 000 forintov, to je jedno. To je jedno. Musím sa napiť nejakú suchokrku. Človek už ani nemôže ísť do obchodu, aby si normálne nakúpil pre seba potraviny. Tak uvidíme, koľko mi to bude. Budem vás o tom informovať. Ale už mi začínajú tí Maďari kurva liesť na nervy, lebo už mám tam 2 pokuty za behom mesiaca za kokotiny, hej? Proste za pičoviny tam mám 2 pokuty. Teraz mi dojde za to, že som tam bol Tesku si nakúpiť. Len to prajem tomu skurvisinovi, čo mi to poslal a vyfotil. To, čo všetko najlepšie. Karma je zdravá, dúfam, že ho tu dobehne. A
som dostal pokutu za to predbiehanie, čo ste aj video. Takže s Maďarmi skončím. To už začínajú byť asi podobne tí kusojemi slovínsky, lebo tí tiež dajú pokutu za ako pičovinu. Stojíš na výjazde, lebo večer nemáš tak zaparkovať, tak jednu 150 eur, či toľko dávajú, a neviem. Ja to nerobím, a keby mám stať na výjazde, tak ani do Slovenska nejdem jeden na to. Nech sa im darí. A čo už, no, toto je tá denná stránka kamionistu. Ide si do obchodu, dostaneš pokutu, lebo tam nejaký kokot dal zákaz jazdu, okrem zásobovania. A ty si nakup, kde chceš, máš ťa piči. Ale keby tam idem osobákom, tak nič pohore. Dobre, že ešte neprivítajú, vítajte, tešíme sa na ďalší nákup a tieto prijebané slogany, čo majú. Ja to nehovorím o tom, že tie marže a inflácia, to je jedno. Som nasratý na to, lebo človek dostane pokutu za takúto pičovinu, že si ide nakúpiť rožky do piči. Čo sa tohto týka, tak dielajte, sledujte, lajkujte. Vidíme sa, počujeme pri ďalších videách. Nech sa darí, čus!